No, a nie, nebudete. No a došla ako na to, ako na veterinár hovoria, no nie, pes je iba unavený. Podľa všetkého zlodeli sa zahrali s obsom a ešte aj vykradli. Ukáž sa. Dobre. Poď sem. Dám dopredu tiež, no ty ona to si skontroluje a krásne. Som sa ti povedal, no. To dám dopredu, no ja idem sedieť vzadu teraz. Které se tady nechce... Tam pojďte, za mnou, ne? Pojďte sem, no. Ukáž sa. Akina. No ty si krásna. Áno, servus. A už tu máš aj ty si pekný. No, áno, krásne štekáš. No, pekná si. Sa zlobíš, ne? Pekná si. Počkaj, s tým ťa odfotím, počkaj. No, je to pekné, áno. Ešte sa, Afriko, niečo sa dohodneme. Toto sa nežere, to, čo mám na nohách, dobre? Ale len si daj z toho, Jo, to oni také tady tahané boty. Ale jaký nám je ještě nefér. Sedni, Jakinko, sedni si. Vidím, čo ma čaká. Keď budeš po mami, nevidím, čo ma čaká. Jsme takhle hráli, vždycky poválí a... Chyť ho. Akina. Aki. No, ty máš iné starosti, ako sa tu spolu vlakom pozerať. Akina. Koľko jak vypadá. Aký, poď sem. Akajko, poď sem. Koľko jak to zamazala. No, teda, to budete mít v autě vypadat. A to ústí a opadá. To opadá, ja ho tam budem... No jo, já ho tam suším, chodím, aby byl čistý. To nevadí, to je v poriadku. Tamhle už je No nezdávaj sa. Já v těm tady. Trhej. Ježiš, ten brožky. Pojď sem, Aki, sem. Aspoň buďte na sucho, tam je mokro ještě. Akina. Akim pomáhanem. No. Takový špinavý teda. No, ja som si prišiel po bieleho psíka, no a však som ťa už takého videl, čo, že? No, a ty? No, keby si na to ustal. A teda čuně jedno, viď? Já jsem má na sobě nalepený hníry, tam musela být nějaká krtice zase nebo velmiči, no jo, to víte jo. Dáš to sem, to mám na upření, já nevím, jestli si spolu hráli. Až se to bude trošku. Tak zrovna povezete sebou špinavýho psa. To nevadí. Pekný bude celý život, tak nech sa s mamou ešte posledný raz zašpiní. Teda, ty vypadáš. Je to možné, že to tam bude takhle spráskaný? Máš taky spráskaný. Krásný.
To ti nepustí, tak si buď plynovej teda. Žďár. Atrej, poď sem, Atrejko. Poď sem, ks. Atrej, ks. Ty si krvavá, synočky. Ty si pekný. Čo? To neviem, to už nechávam na akože. Nechcem nič hovoriť dopredu.